words, I think it's not necessary to translate this information. I would like to welcome everybody. Motošportovom fanúšikovi, ten areál sa naozaj rozrastla ponuka zábavu pre celé rodiny s deťmi, takže už tá cieľová skupina sa trošku zmenila. Takže to dianie na dráhe bude doplnené aj o veľkú akciu mimo pretekárskeho okruhu. K dispozícii máme Falkia Park, máme motokáry, vojenské múzeum, jazdy na bojových vozidlách, respektíve obranných transportérov, detské atrakcie, fanzóny, autogramiady, či už s Maťom Holom, alebo autogramiady priamo s pretekármi trakov. To všetko prináša víkend 8. a 9. júna a my sa na to tešíme, sme pripravení a uvidíme, ako to bude. Pevne veríme, že aj počasie nám bude prijať. To come back to Slovakia Ring since a couple of years, and it's always, we just talked before with Mr. Kubicek, that coming here every year you see some improvements, and it's really a great pleasure to work with the team here. It's a very professional and very efficient team, and we are always, all our team from the promoter side are really delighted to work together here, and I think the success we will see during that weekend. I think our friends put us. The new regulations are interesting. Also, the tires are interesting, but as long as it's the same for everybody, it doesn't matter for me. So it's fine. The qualifying is exciting though, because the last part of the qualifying is only 5 minutes, which means basically it's a one-lap qualifying for the top 6. Which I think will bring some excitement for sure during the season, because if you make one mistake, then you're probably losing some places for sure. So yeah, that's very exciting. Probably not top favorite, but one of them, because I think it's a very interesting circuit. I think it's a very technical circuit, especially the middle sector, where you have a lot of very long turns, which is very difficult as a driver, to find how you can work together with your machinery and how you can make it through in this such long turns, because it's not easy also with the truck, and I think also with the touring car probably, because we are a bit nose heavy, which is very difficult to navigate through these long turns. So I think it's a very nice circuit, very technical. I just wish that we could go a little bit faster on the straights, because we are limited to 160, and obviously on the Slovakia Ring we spend a lot of time on the top speed limiter, but yeah, it's not for the safety of me, but for the safety of the environment. Všetkých vítam, rád sa opäť vraciam na Slovakia Ring, na môj domáci okruh a je to tak vlastne už od 2015, vlastne som prvýkrát išiel európske nejaké súťaže. Veľmi sporadicky som sa ukazoval na domácej trati a posledných pár rokov musím povedať, že vôbec. A odtedy vlastne Azim TC Mystery Europe vlastne sa tu predstavujem a som veľmi z toho rád, pretože ja som sa jednoducho snažil vždy ísť to TC Europe, jednoducho tie svetové súťaže, ale pre tých domácich fanúšikov, ale pre tých fanúšikov zo Slovenska je veľmi podstatné, teda aj z Česka, pretože sme, dá sa povedať, jedna krajina, tak veľmi podstatné, aby jednoducho sme boli blízko tým fanúšikom, tým fanúšikom motoršportu, teda zo Slovenska, z Česka, a keďže vlastne ten celý stredný rok je hlavne teda v tomto regióne, tak je to úplne super pre nás ako pre jazdcov, že vlastne prídu tí fanúšikovia podporiť aj do zahraničia, povedať do toho Švédska, do Rakúska, je to veľmi blízko. A čo sa týka Slovakia Ringu, tak je to vždy tá atmosféra tu bola dobrá, aj keď som jazdil ETCC spolu teda s majstrovstvami sveta ETCC, aj tam som sa predstavil aj Slovakia Ring ETC, tak jednoducho to bola výborná atmosféra a vždy na to rád spomínam. Takže keď jednoducho prichádzam na ten Slovakia Ring, tak sa teším. Nielen z toho, že ma tá trať baví, mám veľa najazdené a jednoducho vždy tak očakávam nejaký pekný výsledok, ale aj z toho, že jednoducho tu prídu tí fanúšikovia a spravíme si pekný víkend. Je to v podstate séria, ktorá nesmie nahradila tú stredoeurópsku zónu majstrovstva Strednej Európy v tejto dobe. Prídeme prvýkrát sme spoločne s kamiónmi a teda uvidíme, čo to priniesie, lebo niekedy tá trať je trošku znečistená. Ale
myslím, že diváci uvidia veľmi pekné závody, určite TCR-ka sú zaujímavé, určite Clia sú veľmi zaujímavé, aj veľké GTčka, vlastne to sú práve tie najväčšie, najkrajšie, alebo najdrahšie auta, ktoré fanúšikovia rádi vidia, či to sú Porsche, či to je Lamborghini, či sú to tie BMW športové, takže verím, že to bude pekný víkend. No dúfam, že prídu aj diváci, samozrejme týmto spôsobom by som aj veľmi rád pozval aj divákov a fanúšikov motoristického športu, lebo takáto koncentrácia disciplín, rôznych disciplín zaujímavých na Slovakia Ringu asi ešte ani nebola. Takže pevne verím, že prídu aj diváci a keď bude dobré počasie, tak verím, že budú aj dobré výsledky. Som len ja a môj najmladší syn Adam, my ideme v Lamborghini, ideme v vytrvalosti a ja potrebujem vyskúšať aj LMP3 prototyp, lebo v rámci Európskeho šampionátu prototypov chceme štartovať budúci mesiac v Hockenheime, takže určite pôjdeme šprinty s tou LMP3. Uvidíme, koľko bude aut, ale je veľmi veľa pekných aut v štartovom poli Mercedesy, hovorím, určite divákom sa to bude veľmi páčiť. A je to pre nás, tak my sa snažíme jazdiť tieto domáce majstrovstvá, všetky závody, keď sa dajú. Samozrejme, že tento rok je taký možno trošku slabší z nášho pohľadu, lebo nejdeme majstrovstvá sveta vytrvalostných závodov, ale proste to je dneska šampionát, ktorý má najväčší potenciál rastu, je tam 10 fabrík, ktoré sa v tom angažujú a vražajú do toho velikánske balíky peňazí, takže my sa trošku vrátili na domácu scénu, no a som veľmi rád, že som na Slovakia Ringu. Proste ja to okruh, ktorý je pre mňa najbližšie, človek je za pol hodinu doma, čo je vynikajúce spí vo vlastnej posteli. A je to okruh, ktorý je skutočne, ja neviem, pre mňa je to okruh veľmi zaujímavý. Keď to napríklad porovnám s Red Bull Ringom, ktorý je okruh Formuly 1, kde sme jazdili pred 3 týždňami, myslím, že aj Maťo mi tak prikývne, no to je okruh ľudí pre mňa. Slovakia Ring je pre mňa zaujímavý, technicky. I was driving like 10 years ago some of these touring cars, which was nice. But yeah, I like more the GT cars, you know, something that has a real drive is much more interesting for me, and this is also one of the reasons why I love truck racing. So yeah, probably I would like to try a GT car more than anything else, because I'm sure it's really a lot of fun. But I think not for the race, but just to try it. Yeah, I mean, you know, race, for fun, test, you know, whatever. No čo sa týka tých počtu jazdcov, tak to mierne upadlo, čo nie je moc, čo to je také smutné. Otázka je vlastne, že prečo. Celý ten motoršport si myslím, že je extrémne náročný finančne a jednoducho táto celá situácia, dá sa povedať, svetová, aj čo sa týka možno sponzorov a tak ďalej, tak je to ťažké. Teraz máme nejakých 14-15 jazdcov, takže stále to nie je úplne zlé, jednoducho viaceré šampionáty TCR-kové skončili kvôli tomu, že neboli jazdci, takže stále sa TCR Eastern veľmi pekne drží. A vlastne aj v Európe je 12 jazdcov, takže celé, keď ja som jazdil Európu 2019-20, tak tam bolo 20-25 jazdcov, teraz tam je 12, takže svetový šampionát tiež dá sa povedať skrachoval a teraz je to len niekde sa pridružia vždy a aj nielen 10 tovarenských jazdcov. Takže nejako to má to mierny pokles, ale čo sa týka, dá sa povedať, tých počtu účastníkov, a čo sa týka kvality, tak tento rok si myslím, že ostala tá kvalita, alebo sa ešte zvýšila. Myslím na tom vrchu toho štartového pola, pretože vlastne aj proti komu som minulý rok bojoval o ten titul, tak stále tam tí jazdci sú. A vlastne prišiel aj Attila Bucci z Maďarska, ktorý je veľmi rýchly, mladý jazdec. Takže vlastne pridal zase takúto štipku toho excitementu do toho, že to je ešte zaujímavejšie. Takže čo sa týka tej kvality, si myslím, že to je na rovnaké alebo vyššie úrovni, ale čo sa týka počtu tých jazdcov, tak je to trocha nižšie. No. Takže je možno zložitejšie vyhrávať tieto preteky tento rok? No je to ťažké, pretože treba vlastne ako tak rozmýšľať, že ten pomer toho risku a toho víťazstva, pretože ako všetci vieme, tak TCR sú hlavne kontaktný šport a aj veľmi ľahko sa dá aj už pre týchto, stále tie TCR sa posúvajú tie roky, stále viac a viac takých GT-čkových, dá sa povedať, keď ja som začal s TCR, tak to bolo nejaká evolúcia sériového auta a teraz je to čisto, dá sa povedať, karbonové auto a keď je tam nejaký náraz, či už na koleso alebo na predný nárazník, tak je veľmi ľahko dostane ten jazdec defekt, pretože už ani tam je karbon a celé tam je spravené čo najľahšie. Takže je to vlastne
o to je to ťažšie, než aj s tými jazdcami, ktorí sú agresívnejší, tak pretekať, aby som tie body jednoducho bral. Takže myslím si, že je to ťažšie z tohto hľadiska. We should shake hands. Yes. Treba povedať, že pravidla sú rovnaké